Jeden deň ako sa práve začína. Šunka na zemi, šunka na zemi. V tejto časti sa pozrieme na výrobu bagiet, nakrájeme niekoľko kil šunky, narežeme, namažeme a naplníme bagety a nakoniec vyrobíme špeciálnu bagetu jeden deň ako. Nech sa páči, bagetové jeden deň ako sa práve začína. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň ešte raz, ja som Michal Tešima. Ja som Renata a som rada, že ste prišli do našej spoločnosti Grotto. Ja vás tu pekne vítam. Budem vyrábať bagety? Budete vyrábať aj bagety, aj si ich zabalíte, aj si ich nakrájate. Aj si ich ochutnám? Nie. Musím ochutnať, ale... Tu nemôžete papať. Aha, ešte dostaneme obločenie. Pojďte do šatne, prezrčite sa a ja vás počkám dole. Dobre. Ideme sa tam pozrieť. Toto je naša vedúca, tá vám ukáže. Tešina, dobrý deň, ja som Michal Kalman, Tešina. Vedúca strediska. A teraz momentálne pôjdete sa zaučiť na krájanie salámky. Ide krájať salámky, tak poďte krájať salámky so mnou. Toto je šéf krájačov? Toto je najvyšší šéf krájačov. Tešina, ja som Michal. Martin, ahoj, Tešina, Maťko. Môžem sa pozrieť, čo ideme krájať? Samozrejme. Debrecínsky nárez, ja milujem Debrecínku. Predpokladám, že to treba asi odbaliť. Samozrejme. S týmto nožikom? Áno. Dávam si to sem? Nie? Nie, nie. Odrežeme nad koncom stola koniec. Takto? Či takto? Chytiť. Áno. A odrezať. Dobre, do koša. To nemôžem spapať? Nie, nemôžeš. No dobre. Po odbalení nesmie prísť do styku so zabalenou. Musí to byť priestor. OK, dobre. Plochou stranou dnu. A zvrtnúť. Zvrtnúť. Ja pre istotu túto ešte kúsok posuniem. Aha. Aj to, aj... to sú bezpečnostné pravidla, ktoré sa musia dodržiavať. Chápem. No, pozri sa. Tak ešte raz narezať. Není to také jednoduché, ak som si myslel, koľko takýchto salám denne narežeš? No, dnes máme na pláne nakrájať zhruba 800 kg. Koľko? 800 kg. Ukáž mi to teraz, ako to robí profík. Ja, ty si takto dopredu narežeš všetky. Dobre, to ma nenapadlo. Lebo ja som stále chodil do toho koša. No, to je nepraktické. Vieš čo? Áno, poviem ti, že hej. Z určitého hľadiska je to nepraktické. Ty brďa. Ty si akože iný profimajster. Prešlo 5 minút a ja som odbalil 5 kusov a prešlo že 5 sekúnd a Maťo odbalil ďalšie 3. Tak? Ešte. Dobre. Dobre. Teraz? Zakliešti. To je toto? Áno. Ty kokos. Jak piraňa. Dvihnúť hore. Dosť. To stačí. Zavrieť dverka a spustiť krájanie. Prebieha krájanie. Tam by som nechcel mať teraz ruku. Teraz to vlastne nakrája vnútri v stroji. Áno. A tu uvidím vyliezať koliečka, hej? Môžem dať na to? Áno. Asi došla šunka. A rýchlejšie, rýchlejšie, ale stále bezpečne a pekne. To je ono. Tuto jednu môžem použiť? Môžeš, áno. Vôli je hygienicky čistý, kľudne môžeš to dať do gastronómy. Lepší štýl práce je z ručky do ručky, kde vlastne nerobíš pohyby telom. Nakrajané, nachystané, zachladené a môžem ísť ďalej? Zapísané, označené, áno. Tak ja idem ďalej. Ďakujem ti veľmi pekne, Maťko. Rád som ťa spoznal. Krájaj. Budem. Nech mám čo plniť. Vyrába sa tu 39 druhov bagiet, panín, sendvičov, mesové, salámové. Čo sa týka obťažnosti výroby výrobkov, najťažšie sa vyrába tortila, lebo tu treba zvlášť
každý jeden druh treba zvlášť zabaliť, zamotať, pekne dať na presnú dĺžku a uhol rezu, aby bol každá jedna rovnaká a dať to do obalu. To je všetko ručne, takže to sa zdržuje a to je vlastne najťažšie. Ja som skončil pri mačkovi. Debrecinka je nakrájaná, inak výborná, len mi nedovolil ochutnať, tak verím, že tuto budem môcť na konci ochutnať bagetku. No, môžeš ochutnať, ako sa krájajú bagety. Takto? Tak, áno. A musí sa aj rátať. Jeden. Ten vlastne kúsok odpadu, to je výrez tej bagety a robí sa to kvôli tomu, aby v tej bagete boli vidno tie suroviny. Takže ono sa to výreže a vlastne v tej bagete to krásne vidno. Teraz čo? Táto je malá. Tak ju hodíme do bedničky. To sa vráti. Tá sa vráti? Áno. Dobre. A prečo musí mať takú dĺžku? No, to máme určené, aká môže byť bageta najdlhšia a najkračšia, podľa toho máme aj nastavené sáčky. A táto má nejaký cicu? Áno. Tak je to v poriadku? Nie. Musí ísť preč? Áno. Aj taká bageta musí ísť preč? Áno. Ona... Prepáčte, dievčatá, ja robím, čo môžem. Takto si otoč. Áno. A hore. Nie, zle. Aj troštiky, aj tento. Ukážem ti, dobre? Aha. Chytíš lízatko, natrž hore, aha, dole, okay. Hore, dole. Dobre. Čo sa tu deje práve teraz? Neverím. Berieme ho do partie? Berieme. Po nejaké tisíce bagetke to bude. Vedica. Nebríme, nemalujeme. Na druhom máme ešte dlhší pás, tam, kde si môžeme dlhšie zachádzať. Áno, môžeme pridať na stovku. No, Miško Reský, ja spomalme. Ale môžem byť taký gramblavý pritom. Dobre. Stojíme. Prečo stojíme? Musí vymeniť šalátik. Šalát! Odozdávam natieratko. Teraz. Koľko šalátu ide do jednej? 12 gramov. To väčšinou býva. Aj. Nevadí. To je niečo. To sa stáva. Takto, hej. Toto je veľa? To je akurát. A to tam iba takto položím, hej? Áno. A keď je prekrojený veľký, tak s týmto dnu. OK. Ten šalátik je zo Slovenska? Áno. Slovenský šalátik máme v takýchto bagetkách. Ja si poď skúsiť dať mesko. Toto paradajčičky. Čo je paradajky? Paradajky. Dve paradajky, hore, dole. Aďa, iba hore, dole? Šalát. Aďa. A do stredu prečo nie? Tu nemám šalát. Áno. Šalát! Tá, počka, to čo si strať. Vyňu šalátik. Zrobíte návrame. Stojíme. Koniec. Takto nejako vyzerá, že profesionálne zabalená, nachystaná bagetka od profi kolegín. A o chvíľku vám ukážem, ako bude vyzerať tá moja. Tak. Spustil sa stroj, došiel šalát. Môžete ísť, nech sa... Takto? Áno, super, veľmi dobre. Ale takto. Tak? Áno. Aby nevytiekla, čo? Áno. Á, poznám grify. 50 gramov. Áno. 46, 50. Dobre, výborné. A rozprestrieť po celej bagetke, hej? Áno, od konca po koniec. Dobre, to som neviem, či som dal od konca po koniec. Uteká mi bageta. 70 gramov. Pomôžete. Ja nestíham vážiť. Nestíham vážiť. Ja ma dám na váhu a vy dáte do bagetky. Ja tak to robievame. Ja toto je strašne stresujúca robota. Ale no, tak vlády. Toto je strašne stresujúca robota pre mňa. No a teraz vám ukážem teda, ako vyzerajú moje bagety, hej? Dobre, chystajte na druhé, neviem, čo sa ide, hej? Nie je to ich chyba, je to moja chyba. Zákazníkom sa vopred ospravedlňujem. Ja ti to budem chystať, aby si to stíhal, ale zle. Zubáčikom tu nám. Ja neviem, že ešte aj tuto dokážem spraviť chybu. A vypnúť. Ešte nie, a teraz sekne. Wow. Ja som vystresovaný z tej práce. Tým, že sme potravinárska výroba, na našej prevádzke musíme dodržiavať isté hygienické pravidlá. Takže to znamená, keď mne niečo padne na zem, už to nesmiem
môžem to teda chytiť, ale musím to zahodiť, hneď si dať dole rukavice a hneď si dať na čisté rukavičky a takto platí so všetkým. Zoberiem handru do ruky, zase čisté. Idem na WC, celá sa vyzlečiem, hej, a zase naspäť sa celá poobliekam. Takže teraz sme zmenili druh bagety, že robíme šunkovú. Áno, to som si medzi tým všimol. Šunkovú bagetu, hej. Takže tuto už prvá dáva dva síriky do bagety. Dva síriky. Dva síriky, hore a dole. Ahoj. Takže... Mohol by som dávať síriky do bagety? A ako ich tam mám dávať? Jeden hore. Jeden dole. Iba ho tam... Daj to na polovičku a iba ho tu strčíš. Kolegyňa myslela, to kolečko salámky, samozrejme. Šunka na zemi, šunka na zemi. Michal, to čo robíš? To sa nesmie, to si potážaš tie výrobe, ty sa pri podlahe ani nesmieš dotknúť. Aha, teraz, teraz. Do koša, do bioodpadu, salámom. Rukavice dole. Aj rukavice. Aj rukavice dole. Ale ja som si držal iba tie šunky. To nevadí. Tu sa podlahe nesmieš ani len dotknúť. Fakt? Fakt. Sem. A nové rukavice. Akože tak prísne hygienické pravidlá, že... Áno, to nesmie, proste je to raz na zemi, ty sa toho dotýkať nemôžeš. Ničoho. Mm-hmm. Len surovie. Že aj keď by mi spadla celá bageta, tak už proste ide do koša. To už do koša, rukavice vymeniť a... Hej, ja rozhodol som sa, že jednu bagetu spravíme špeciálnu. Takú podľa Míša. No. Aj tak akurát. Salámku si dám. Jak to ty robíš, že to tak pekne s tou salámkou? Tak? Aj tak. A ide koľko kúskov? 3, 4, 5. Dobre, a teraz ide môj špeciál. Špeciál si idem robiť. Aj ty máš nejakú šumčičku tu dobrú? Áno, áno. Dobre. Dobrý. Prepáči, prepáči, ale ide moja špecialitka. Mám rád uhorky. Aj kapiu si mám. Aj kapiu mám veľmi rád. Ešte si trošku kapie sem dám. Dobre? Tak. Jo, toto je naložená bageta. Tuto si poprosím zabaliť špeciálne. No a máme po prémia. Zabalte mi ju prosím špeciálne. Ja vybavím tie prémie. Ja to vybavím. Takže moje hodnotenie. Martin mi povedal, že ti to išlo celkom fajn, len si bol veľmi hladný, tak si chcel zjesť tú šunku. U nás sa to nesmie. Nakladanie bagiet. Krajanie ti išlo dobre. Natíranie, tanečný krok. A nakladanie... Na chlapa si myslím, že celkom fajn a tá disciplína by mohla byť lepšia. Máme za sebou ďalší diel jeden deň ako dnes ako výrobca bagiet. Videli ste, že práca to nie je také jednoduchá, že naložiť takúto krásnu bagetku nie je úplne easy. A keď vám padne šunka, tak je to naozaj veľký prúser. Ďakujem, že ste to pozerali. Papajte, sledujte, komentujte a lajkujte. Čauko.